Štúdium fyziky na gymnáziu armádneho generála Ludvíka Svobodu v Humennom. Na gymnáziu armádneho generála Ludvíka Svobodu v Humennom sa vyučuje fyzika podľa školského vzdelávacieho programu spôsobom, že v prvom ročníku majú žiaci do týždňa dve vyučovacie hodiny. Tieto dve vyučovacie hodiny sú tak urobené, že každá z nich je delená a na každej z nich je teda maximálne 15 žiakov. V druhom ročníku majú žiaci 3 hodiny fyziky do týždňa, s tým, že jedna z týchto 3 hodín je delená. V treťom ročníku majú už len 2 hodiny do týždňa, z čoho jedna je delená. Žiaci si môžu vybrať voliteľne ešte jednu hodinu fyziky vo forme seminára z fyziky, ale to nemusia urobiť. Robia to tí, ktorí chcú ísť neskôr študovať na vysokú školu, kde fyzika bude veľmi, veľmi potrebná, napríklad na medicínu, na technické univerzity, na prírodné vedy a podobne. No a v štvrtom ročníku je voliteľný predmet fyzika, a to s dotáciou 4 hodiny do týždňa, ktorý si volia väčšinou žiaci, ktorí idú na prírodné vedy a na technické univerzity, v ktorom sa vlastne dopreberá učivo, ktoré nebolo prebrané počas prvých 3 rokov a ktorého cieľom je pripraviť žiakov k maturite na gymnáziu z predmetu fyzika. V tejto prezentácii, ktorá teraz bude nasledovať, sa pokúsim trošku porozprávať a načrtnúť to, čo je to obrátený spôsob vyučovania prostredníctvom Moodle, pretože to je to, čo nás odlišuje ako predmet výrazne od iných predmetov. Ďalej budeme rozprávať o interaktívnych simuláciách, o metóde Učíme sa navzájom, o laboratórnych aktivitách, no a o bodovom systéme hodnotenia. Začneme rovno tým obráteným vyučovaním. Klasické vyučovanie, vyučovanie, na ktoré ste zvyknutí, ktoré poznáte, napríklad aj vyučovanie hodín fyziky, matematiky, je také, že žiaci na hodine počúvajú výklad učiteľa a potom doma robia domáce úlohy. Výklad učiteľa vlastne má ten cieľ, aby si žiaci zapamätali nové pojmy z učiva a aby im porozumeli. Prípadne na hodine ešte trošičku sa stihne aj tieto veci aplikovať, stihnú ich aplikovať pri riešení nejakých veľmi, veľmi jednoduchých úloh. Ale väčšinou tie ťažšie úlohy alebo ďalšie jednoduché úlohy musia žiaci robiť doma v rámci domácej úlohy. Keď žiaci robia úlohy doma, sú odkázaní často na neúspech, pretože nemá im kto tam pomôcť. To je vlastne trošku problém. Keď sa pozriete na túto pravú stranu, tu máte jednotlivé úrovne myslenia, ktoré vyžadujú jednotlivé tie činnosti. Zapamätanie je najnižšia úroveň myslenia, to je najľahšie. Porozumieť niečomu je trošku ťažšie. Trošku ťažšie ako porozumieť je ešte aplikovať tieto veci, čo sme sa naučili. Použiť ich pri riešení nejakých úloh. Ešte ťažšie je analyzovať úlohy, ktorých riešenie nie je na prvý pohľad úplne jasné, či analyzovať a zistiť, ako by sme mohli to, čo vieme, aplikovať, aby sme ich vyriešili. Syntéza je ešte zložitejšia úroveň myslenia, pretože vyžaduje spájanie vecí, ktoré už vieme, a vytváranie nových vecí. Čiže syntéza je ešte zložitejšia a nad tým úplne najzložitejšia úroveň toho myslenia je hodnotiace myslenie, keď máme vyhodnotiť, ktorá cesta nás povedie k nášmu cieľu najefektívnejšie, keď riešime nejaký problém, nejakú úlohu. Čiže tieto veci zvyknú byť, tie štyri najvyššie úrovne myslenia zvykli byť alebo zvyknú byť pri klasickom vyučovaní dávané buď na domácich úlohách, alebo jednoducho ani sa k ním žiak nedostane. A v škole sa robí len to zapamätanie, porozumenie a jednoduchá aplikácia. Málo kedy je čas v škole, na bežných hodinách, na analýzu, syntézu a hodnotenie. No, aby sa toto vyriešilo, bol vymyslený vo svete už dávno, niekoľko rokov to už minimálne trvá, systém tzv. Obráteného vyučovania. Čiže o čo ide v obrátenom vyučovaní? V obrátenom vyučovaní sa vymieňa miesto toho, kde sa žiak s rôznymi úrovňami myslenia stretne. Pri obrátenom vyučovaní, ktoré aplikujeme na našich hodinách fyziky, sa so zapamätaním a porozumením s týmito dvoma úrovňami myslenia žiak stretáva doma, keď pozerá na videu výklad učiteľa. Výklad učiteľa mu je daný cez internet na videu. Kto nemá internet, dostáva ho prostredníctvom USB kľúča alebo CDčka napálený, tak aby si ho mohol toto video pozrieť. Čiže žiak doma
pozerá video a snaží sa zapamätať si nové pojmy a porozumieť im, to je jeho jediná domáca úloha. Pri tejto domácej úlohe žiak nepotrebuje priamu pomoc a zásah učiteľa, pretože učiteľ je nahratý na videu. Ak sa chce žiak niečo opýtať, môže to urobiť síce nie priamo sa nemôžem sa spýtať výkladu, ale môžem svoju otázku sformulovať písomne a dať do reakcie k tomuto výkladu a učiteľ mi na ňu pravdepodobne odpovie. Obrovskou výhodou výkladov na videu je to, že tieto výklady si žiak môže kedykoľvek zastaviť, môže ich kedykoľvek presunúť späť a pozrieť si ťažké pasáže viacnásobne, môže ich zastaviť, aby si stihol odkresliť z výkladu obrázok alebo odpísať poznámky. Čiže je tu možnosť individuálneho prístupu ku žiakom, pretože každý žiak prechádza video tempom, ktoré je mu primerané. V triede, keď sa žiaci potom stretnú, sa už vôbec nerobí výklad učiva. Výklad učiva bol urobený na videu, takže v triede namiesto toho sa ide na vyššie stupienky teda myslenia. Snažíme sa atakovať aplikáciu, analýzu, syntézu a hodnotenie. Akým spôsobom? Tak žiaci riešia úlohy, ktoré teda vyžadujú aplikovať to, čo sa naučili na videu. A mnohé z tých úloh sú také ťažšie, že vlastne môže prebiehať spoločná diskusia v triede k tomu, aby sme našli ich správne riešenie. Môžeme ich spoločne so žiakmi analyzovať. Prípadne môžu ich samostatne analyzovať, ale keď niečo nevedia, učiteľ môže prísť k tomu danému žiakovi, keď sa prihlási a jemu cieľene pomôcť vyriešiť jeho vlastný problém a zasiahnuť na správnom mieste. Takže toto je obrátené vyučovanie. Toto obrátené vyučovanie je možné realizovať vďaka tomu, že máme dnes internetové technológie, máme video na internete, máme možnosť takú, že každý žiak prakticky doma má internet, takže je možné, aby sa dostal k týmto výkladom ľahko. Dobre, aby som ukázal, čo sa pod takýmito výkladmi myslí, bude tu ukážka videa s takýmto výkladom. Ako uvidíte, v tomto videu je použitá interaktívna simulácia, to je to, čo som rozprával, že robíme, že používame mnohé interaktívne simulácie, ktoré viac názornejšie podávajú to učivo a dokonca necháme žiakov, aby s nimi pracovali, čiže žiaci môžu experimentovaním s týmito simuláciami sa učiť fyziku. A toto je slávny obrázok z jeho knihy Principia matematika, matematické princípy prírodnej filozofie, ktorá vyšla, to bolo jeho akože ťažiskové dielo. No a teraz, čo to za pohyb on skúmal? On skúmal pohyb, pri ktorom teleso máme niekde na nejakej hypotetickej vysokej hore, ktorá siaha nadzemskú atmosféru, niekde tu na, to je ten bod V. Tu máme nejaké teleso, nejakú guľu dielovú, ktorú vystrelí dielo vo smere kolmo na smer do stredu Zeme. Čiže tí ľudia, ktorí tam práve sú v tom mieste, povedia, že strieľame tú dielovú guľu vodorovným smerom rýchlosťou V0. Hej. Čiže Newton si predstavil, že máme na tom kopci nejaké veľmi, veľmi silné dielo a to dielo strieľa začiatočnou rýchlosťou V0 guľu. Aby sme to trošku oživili a vedeli si to predstaviť, tak sa pokúsime teraz pozrieť na model, ktorý je na internete, s ktorým sa môžete sami aj pohrať a nastavíme nejakú rýchlosť. Tu je akože teraz nastavená rýchlosť 4,4 km za sekundu a môžeme dať streliť a vidíme, že guľa vystrelí a dopadne sem. Čiže dalo sa čakať, že spadne na úpätí kopca. Hej. Človek môže očakávať toto, lebo keď dopadne do malých vzdialeností, no toto není ináč malá vzdialenosť, to je dosť veľa, možno aj 2000 km, hej. Každopádne, ako predstava, hej, to bude asi stačiť. Dajme teraz väčšiu rýchlosť, čiže dajme rýchlosť 5,44 km za sekundu a dajme to celé na začiatok a ideme teraz streliť. Pri väčšej rýchlosti ideme, dalo sa čakať, že dostrelíme ďalej, hej. Dobre, tak dajme ešte väčšiu rýchlosť. 6,54. Hej, dáme na začiatok, strieľame. Pri rýchlosti 6,54 už dostrelíme niekde až pod rovník. Hej. Keď dáme ešte väčšiu rýchlosť, 7,14, reset, tak vidíme, že tá guľa sa celkom slušne správa. Vyzerá, že nám preletela dokonca tá diaľ. Fíha, no tak uvidíme, čo urobí. Počkáme chvíľu, na mieste strelcov by som utekal. No a majú to tam, hej, čiže guľa sa im vrátila späť.
Dobre, čiže vidíte, že vlastne celkom vtipným spôsobom je tu naučené to, ako fungujú Newtonove pohybové zákony v súčinnosti s gravitačným zákonom a ako je možné modelovať pohyb dielovej gule v gravitačnom poli Zeme. V ďalšej časti tejto prezentácie sa budem venovať chvíľočku tomu, ako vyzerá portál Moodle. Tento portál Moodle majú k dispozícii študenti a cez neho vlastne je realizované to obrátené vyučovanie. Na portál Moodle sa musia prihlásiť s prihlasovacím menom a heslom a na ňom si potom nachádzajú v kategórii kurzov fyzika svoj vlastný kurz fyziky, napríklad fyzika pre prvý ročník, ktorý vlastne obsahuje učivo zoradené do modulov. Učivo prvého ročníka je v 8 moduloch, 4 za prvý pol rok, 4 za druhý pol rok. To sú vlastne tematické celky. Ja ukážem modul úvod do fyziky, čiže hneď ten prvý, s ktorým sa stretne prvák, keď príde na našu školu. V rámci modulu sú tu na, vidíte tieto hrubé nadpisy, to sú jednotlivé hodiny. Na každej hodine sa venujeme nejakej téme, konkrétne je tu výklad učiva a je tu reakcia na výklad. Keď si chce žiak pozrieť výklad učiva, tak klikne na tento odkaz, objaví sa mu tu vložené video a pod ním sú pokyny, čo má urobiť. Že si má to video pozrieť pred hodinou, má urobiť si k nemu do zošita poznámky a v zadaní na stránke kurzu pod výkladom odovzdať reakciu na výklad. Na čo je dobrá reakcia na výklad, to som už čiastočne vysvetľoval, že tá reakcia je vlastne na to, aby študent mohol v rámci tej reakcie reagovať na to, čo videl, dať prípadné otázky. Čiže keď dáte, pozrieme sa do reakcie, ako vyzerá. Reakcia má byť štrukturovaná, to znamená, obsahuje nejaké pokyny, koľko má mať odstavcov, má mať 5 odstavcov, čo má byť v každom odstavci, tuto je napísané, študent sa podľa toho riadi. No a keď chce napísať reakciu, tak dá, že odovzdať zadanie a objaví sa mu tu dole textový editor, jednoduchý, kde môže napísať svoju reakciu, keď to ukončí, dá uložiť zmeny, odoslať na hodnotenie. Učiteľ túto reakciu vidí, dokáže ju tesne pred hodinou alebo niekoľko hodín, pred vyučovacou hodinou prečítať, ohodnotiť, no a tým pádom dokáže učiteľ reagovať na problémy žiakov už priamo na hodine, či tak, že sa k tomu vyjadri, čo je problematické na hodine, alebo sa vyjadri písomne do odpovede k reakcii daného žiaka. Dobre, čiže takto vyzerá reakcia. Ja sa vrátim do fyziky prvého ročníka, do prvého modulu, tam, kde sme boli. Na konci modulu sú po všetkých tých učivách dve veci dôležité. Autotest, to je miesto, kde sa študent môže otestovať tým, že si urobí 20-minútový test, ktorý sa veľmi podobá na potom na modulový test, ktorý je na ktorý je už potom, ktorý sa deje v triede a je hodnotený známkou. Konkrétne u nás na hodinách používame bodový systém hodnotenia, to znamená, že za všetky tieto hodnotené veci dostávajú študenti bodové hodnotenie od 0 po 100, prípadne iné od 0 po 5 bodov za reakcie. No a systém Moodle potom vyhodnocuje ich výslednú známku tak, že vypočítavajú na základe všetkých čiastkových hodnotení. Toto hodnotenie považujeme za dosť objektívne a dokáže nám veľmi dobre rozlišovať žiakov, šikovných a menej šikovných. Každopádne používame to už niekoľko rokov a sme s tým celkom spokojní. Dobre, čiže ako som už povedal, toto je jeden modul, takých modulov je 8 a toto celé beží neustále pred každou hodinou fyziky si žiak pozerá video, dáva reakciu a potom je hodina v triede. Dobre, vrátime sa teraz k samotnej prezentácii. Budeme pokračovať ďalej. Povedali sme si, ako vyzerá portál Moodle a teraz sa pozrieme na laboratórne aktivity. Príklady budú veľmi pekné. Prvý príklad je vlnostroj, ktorý si urobili žiaci na hodine z lepiacej pásky a špajly. Dobre, teraz pošli, teraz si sadiaľ. Sami ju vidíte vlastne o chvíľočku na videu, že tá atmosféra na hodine je pomerne uvoľnená. Keď sa takéto veci robia, je to celkom príjemná atmosféra. Dobre, takže skús to. Pôjde to do obi dvoch strán pravdepodobne. Hop! Čiže žiak sa pýtal, čo sa stane, keď brnkne na špajlu v strede, či to pôjde do obi dvoch strán. Že? No skúste ešte raz do stredu. Išlo na obi dve, či len do jednej?
tu to bolo vidieť. Takisto, keď na hladinu vody hodíš kameň, tak ide vlna do všetkých strán, tak aj tu nemá dôvod ísť. A ináč... Dobre, čiže to bola jedna laboratórna aktivita, teraz sa pozrieme na inú, konkrétne pri výučbe mechaniky kvapalín, ako funguje rozprašovať z dvoch slamiek a kadičky s vodou. Že ak fúkne a vidíte, ako krásne rozprašuje vodu, je na to patrične hrdý. Ďalší pokus bude pokus pri preberaní učiva o kapilarite, o bublinkách rôznych, tak tu modelujeme bublinky pomocou balónikov a otázka znie, keď spojíme dva balóniky trubičkou a jeden z nich je malý a druhý veľký, čo sa stane? Vyfúkne sa ten veľký do menšieho a sa vyrovnajú, alebo ten menší spľasne a ten väčší sa ešte viac zväčší? No, modrý sa zmenšuje teda. Super. Vidíte, že dosť fyzika dokáže byť niekedy proti ľudskej intuícii. A v tom je práve zábavná, že človek sa potom pokúša takéto veci vysvetliť na základe rozumu a toto aj bola úloha týchto študentov. Dobre, poďme ešte k ďalšej záležitosti. Ja som spomínal, že máme aj nejakú metódu, učíme sa navzájom, ktorú používame, totiž žiaci nielen experimentujú na hodinách fyziky, nielen počítajú príklady, ale snažia sa aj naučiť myslieť fyzikálne, čiže naučiť sa rozmýšľať. Na to slúžia kvalitatívne úlohy, čiže z času na čas dostanú žiaci na projekcii kvalitatívnu úlohu, kde sú ponúkané možnosti A, B, C, D. Žiak musí v tichosti samostatne porozmýšľať nad tým, čo je správna odpoveď a potom je vyzvaný hlasovať. Hlasuje pomocou kartičky. Učiteľ vidí, aká je distribúcia odpovedí, no a potom dá pokyn, aby kartičky žiaci zložili a medzi sebou si vysvetlili, prečo volili tú ktorú odpoveď. Pritom sa snažia žiaci argumentovať a je väčšia šanca, že ten, čo to má dobre, vyargumentuje to pre toho, čo to má zle a toho, čo má zle, to teda presvedčí o svojej správnej odpovedi ako naopak. Čiže toto sa deje po takejto diskusii medzi žiakmi, keď sa jeden učia od druhého, dáva učiteľ hlasovať znovu. No a pri tom druhom hlasovaní zvykne byť už teda počet tých správnych odpovedí vyšší. Potom nastáva taká posledná fáza, keď učiteľ vyzve niektorého zo žiakov, aby zdôvodnil pred všetkými svoju odpoveď, doplní sa to, uzavrie sa to a ide sa na ďalšiu úlohu. Ako vidíte na tejto snímke tu, tak tá diskusia medzi žiakmi po hlasovaní dokáže byť veľmi burlivá. Žiaci sú zanietene diskutujúcimi žiakmi, ktorým v tom okamihu veľmi záleží na tom, aby sa dozvedeli, čo je správna odpoveď, prípadne aby presvedčili o svojej pravde svojho spolužiaka. Dobre, príkladom takej otázky kvalitatívnej úlohy je táto úloha. Predstavte si kovovú platňu obdĺžnikového tvaru, do ktorej je urobený kruhový otvor. Keď teplotu platne zvýšime, čiže platňu zohrejeme, v každom mieste o rovnakú hodnotu, priemer otvoru sa po A zväčší, po B nezmení, po C zmenší. Čiže toto je úloha, na ktorú majú žiaci samostatne porozmýšľať na základe toho, čo už vedia, majú vybrať niektorú z možností. Ja neprezradím, čo je správna možnosť, ale verím tomu, že keď stretnete niekoho, kto túto prezentáciu videl, tak sa ho možno opýtate, že ktorá možnosť je teda správna a možno dôjdete k spoločnému záveru. Poďme na poslednú vec, ktorú ale som na ňu celkom hrdý, že ju tu môžem spomenúť, a to je fyzikálna olympiáda. Totiž na našej škole je dlhoročná tradícia a máme množstvo úspechov pri riešení fyzikálnej olympiády. Fyzikálnu olympiádu nerieši síce veľa žiakov, ale o to sú to šikovnejší žiaci, ktorí ju riešia. A prakticky každý rok máme účastníkov celoštátnych kôl. Skoro každý rok. Na krajských sa zúčastňujeme pravidelne každoročne. No a keď sa už rozpráva o tých celoštátnych kolách, tak na tých celoštátnych kolách sú súťaži zhruba 30 žiakov, možno 35 žiakov z celej Slovenskej republiky. A zatiaľ sa nám pošťastilo 4 krát v histórii Slovenskej republiky dosiahnuť úspech takého rázu, že naši žiaci na celoštátnom kole zabojovali tak dobre a potom na výberovom sústredení, že sa im podarilo dostať do týmu Slovenskej republiky a reprezentovať Slovenskú republiku vo svete. Konkrétne spomeniem Jakuba Kocáka, ktorý sa zúčastnil medzinárodnej olympiády v Chorvátsku v roku 2010 a získal striebornú medailu a v Thajsku v roku 2011, kde získal zlatú medailu. A taktiež by som chcel spomenúť Borisa Gažoviča, ktorý sa zúčastnil olympiády v roku 2003 na Tajvane a v roku 2004 v Južnej Koreji. Čiže vidíte, že kto chce u nás, môže dosiahnuť aj takéto druh úspechov. Máme k tomu všetky
teda veci, ktoré sú k tomu potrebné. Máme k tomu počítačové učebne, máme k tomu k dispozícii technológiu, videá, učiteľov, všetko, čo sa len chce, aby ste mohli dosiahnuť úspech. Taktiež, kto sa u nás bude učiť dobre, nebude mať problém určite ďalej na vysokej škole technického charakteru, či už aj, nemusí to byť len technická, môže to byť prírodné vedy, taktiež bude mať veľké plus, keď bude rozumieť fyzike, aj keď pôjde študovať veci, ako je napríklad medicína. Dobre, na záver, ak máte nejaké otázky ohľadom štúdia fyziky na našej škole, veľmi rád vám na nich odpoviem na e-maily, ktorý je uvedený nižšie. Teším sa, ak prídete študovať k nám, budeme sa pravdepodobne stretávať a o to väčšia je moja radosť, čím viac budeme mať študentov, takých, s ktorými sa dá pracovať a s ktorými sa dajú dosahovať podobné úspechy ako tie, ktoré ste videli v tejto prezentácii.